Ahojte, moje meno je Filip Plišák a dneska sme zavítali na Šumavu, kde budeme stavať, myslím si, že veľmi zaujímavú stavbu, ktorá sa skladá z kachlového sporáku a kachlových kameňov. Radi by sme vám ukázali, čo všetko vlastne k takejto stavbe potrebujeme, lebo nie je toho málo. A dneska sme sa už trošku zapotili a vlastne všetko, čo vám tu ukážem, tak sme v dvojici vyťahli, bolo to asi 3,2 tony, takže už máme, myslím si, že to najlepšie za sebou a teraz začína tá práca, ktorá nás baví. Na našu prácu potrebujeme lepidla, alebo teda stavebnú chémiu. Sú to špeciálne kamnárske lepidlá, kamnárske omietky, kamnárska hlina. Používame od firmy Rád a Ortner. Sú to rakúske firmy. Ohniská v tomto prípade sú dve, jedno sporákové, jedno kamnové, obidve sú od firmy Ortner. Sporákové je menšie, kamnové je tak trochu zaujímavé a trošku nezvyklé pre kamna. Je to rohové kreslenie, čiže naozaj aby to bolo vidieť z každej strany. Spalinový systém, alebo teda ťahový systém, kade tie spaliny idú a odozdávajú to teplo celej tej stavbe následne baráku, je od firmy Ortner. Takisto nazývame ho KMS. Potom tu máme nejaké drobnosti, dymovody od firmy Timpex. Je to česká firma, od nej máme elektroniku, ktorá riadi spaľovanie, aby bolo čo najefektívnejšie a najekologickejšie. Ďalej, to najkrajšie si myslím, čo každý vníma, tak je keramika. Tu máme v tomto prípade od firmy Kaka Puchar Bechyne. Sporákové kovanie máme od firmy Jokr. Tu máme taký nejaký náš pracovný kútik, čiže taký pracovný pomk alebo pracovné stoly, kde máme tie základné nástroje, nejaké elektrické náradie. Tuto vlastne na stene máme vždy pripravené pri tých zložitejších stavbách tú stavebnú dokumentáciu, ako to vyzerá, aby sme vedeli, aké rozmery a akým smerom máme vlastne stavať. V rohu máme samozrejme šamot, ktorý režeme spolu aj s keramikou a s väčšinou toho materiálu, ktorý sa dá rezať pod vodou, tak ho režeme na vodnej píle a potom tu ešte máme samozrejme nejakú izoláciu a nejaké ostatné doplnkové materiály, ktoré potrebujeme. Stavbu budeme stavať vlastne v dosť veľkom priestore, je adekvátna aj tomu tej celkovej hmote, čiže není malá a určite do nejakého menšieho priestoru by sa nehodila. V tomto prípade je možno zaujímavé ešte ukázať, že máme tu dvojkomín. Jeden je vlastne vstup z jednej strany, to je pre tú sporákovú časť, z druhej strany nemohol byť z boku, lebo tu sú vlastne podporné betónové stĺpy. Vlastne z tej druhej strany máme vstup pre kamna. Čiže je to možno zaujímavé tým, že obidve tie stavby môžu ísť naraz, nezávisle na sebe a nemusia sa preklapať žiadne klapky alebo nič také. Takže ja vás pozývam, aby ste sa pozreli na to, ako nám to pôjde a ako to pomaličky bude stúpať až do nejakej finálnej podoby. Máme založené, v tomto prípade sme začali vlastne z tejto strany, ktorá je sporáková časť a budeme pokračovať smerom ku kamnom. Máme založené na takýto na mieru vyrobený oceľový plech, je ukotvený pomocou pár šrobov až do betónu, aby to celé držalo a na ňu vlastne príde po celom obvode tá keramika, ktorú budeme stúpať a takisto namontujeme tamto ohnisko. Čo sme ešte pripravili, tak je vlastne pripojenie na externý prívod vzduchu, ktorý sa v tomto prípade rozdeľuje znovu pre tú sporákovú časť a pre tú kamnovú, ktorá má aj elektroniku na ovládanie toho prívodu vzduchu. To si ukážeme neskôr.
To, čo teraz nasleduje, tak je vlastne založenie prvého radu keramiky, odkiaľ budeme pokračovať, ale takisto osadíme ohnisko. A v tomto prípade, keďže ten vstup do komína je pod platňou, tak budeme spoločne s ohniskom stavať aj ten posledný ťah a vstup do komína, aby sme si potom neskôr nejako nezavádzali a nepozerali sa za to ohnisko, aby sa nám to zle nerobilo. Takže máme založenú keramiku a okolo ohniska vystavanú až do výšky platne. Toto bola taká najpracnejšia robota, hlavne kvôli tomu, že tu máme tzv. Stavebný rámeček, ktorý je predsadený pred keramikou, to znamená neprekrýva vlastne ten rez, takže sme museli dávať veľký pozor a snažiť sa čo najpresnejšie túto špáru vlastne dookola celého dostať, aby bola všade rovnaká. Teraz nasleduje skladba ohniska a vystavanie zadného ťahu, ktorý pôjde až do komína. Je to ohnisko Dortnerov, ako sme si povedali, čiže je to skladačka, ktorá nám prišla. Skladá sa z vonkajšieho plášťu a z vnútorného plášťu a medzi nimi vlastne je vzduchová medzera, cez ktoré prúdi vzduch nad oheň, tak aby dochádzalo k čo najlepšiemu spaľovaniu a aj k vyšším teplotám. Začali sme stavať ohnisko, ktoré sa skladá z vonkajšieho plášťu a z vnútorného plášťu. Vonkajší sa vlastne lepí na lepidlo a vnútorný už sa nelepí, dáva sa tam na sucho. A vnútorný plášť je takáto nejaká skladačka, ktorá vlastne medzi vonkajším a vnútorným plášťom je oddelená takýmito výčnielkami a medzi tým prúdi vzduch. A podľa toho, ako to uložíme, či takto na seba, alebo vlastne to posunieme, tak vytvoríme takúto vzduchovú medzeru, kade prúdi vzduch do ohňa a tým pádom ho privádzame na to miesto, kde ho chceme mať. Ideme to teraz tam postupne naskladať.
sporákovej časti, teda hlavne jeho vonkajší plášť. Osadili sme rám a spolu s platňami dorobili celé ohnisko. A to, čo bude teraz nasledovať, tak je vlastne dorobenie kopky a celých tých ťahov okolo trúby, osadenie ostatnej keramiky a potom budeme postupne pokračovať na tú kamnovú časť. Máme zamerané a osadené ohnisko v kamnovej časti. Už sme vlastne vytvorili aj tú vonkajšiu časť. Tá skladba je rovnaká ako na sporákovej časti. A takisto sme založili postupne už vlastne keramiku. Tuto sme v podstate na nejakej finálnej výške tejto časti. Pri ring sa pôjdeme ďalej. Teraz bude nasledovať vlastne vytvorenie toho ťahového systému, systému Ortner KMS. Ťahy sú hotové, pripojené na ohnisko, už nám zostáva ich len pripojiť dozadu do komína pomocou kouřovodov.
A vlastne skladá sa to z kratšej cesty a z dlhšej cesty. Tá kratšia cesta slúži na začiatku, keď sa rozbieha, keď je tu vlastne nejaká zima a potrebujeme rozbehnúť ten komín, tak to pustíme tou kratšou cestou, keď už je komín zohriatý, prepne sa klapka a vtedy to môže ísť dlhšou cestou, čiže cestou s väčším odporom, kde dokážeme toho tepla viac získať. Pomaly sa blížime ku koncu. Dve hlavné hmoty z keramiky máme hotové, táto tretia bude omietaná. A čo sa týka materiálu, tak sme použili žiarobetón, ktorý je schopný dlhodobo zadržiavať, teda akumulovať a sávať teplo. To, čo nasleduje, tak je vlastne zaklopenie každej tej hmoty postupne. Prvú už máme, bude nasledovať táto, posledná bude tá najvyššia a na konci už len položenie záklopných rýms.
Práve sme uprostred kladenia rímsa záklopiek a tú hlavnú rímsu na sporákovej časti máme hotovú, kamnovú časť, kde sú 2 úrovne, máme hotovú tú nižšiu a ešte nám zostáva pripraviť a uložiť vrchnú časť. Keďže tá stavba je veľká, tak pomedzi to priebežne špárujeme, aby sme to nemuseli robiť na konci, aby nám to zbytočne nejako neschlo, takže takto sa snažíme si trochu ušetriť a zjednodušiť tú robotu. Keď všetko bude hotové, tak vlastne zostáva nám tá omietaná časť, samozrejme ešte nejaké spodné časti tých kamen dokončiť a vlastne to bude taký nejaký koniec tej našej strany. No a vtedy si spolu prejdeme a ukážeme všetky tie ostatné časti kamena sporáku, ako to celé vyzerá a ako sme to nejako vymysleli. Máme dokončené. Hovorím to s úsmevom, lebo nebolo to ľahké. A ako vidíte, tá stavba je naozaj veľká
a už len dokončovanie všetkých detailov, špárovania, omietania a potom všetky také tie kozmetické úpravy nám zabrali takmer celý deň. Takže na jednu stranu veľmi unavený, na druhú stranu veľmi spokojný, ale všetko je tak, ako má byť. Čiže sporák je hotový, sporák sme otestovali, omietnuté je. Kamnová časť je takisto celá hotová. Všetky detaily, neviem, či to je potrebné teraz prechádzať a to by sme asi spravili potom, keď sa vrátime, keď to bude celé hotové, ale je vidieť, že to je rohová vložka. Omietaná časť je vytápiená, čiže bude teplá. Máme tu zatapieci klapku, to sme si povedali, na čo je. Tuto nám ešte vlastne chýba, ale to momentálne nebudeme robiť, to už je súčasť interiéru, kde bude celá nejaká sedacia časť, ktorú máme aj na vizualizácii, spoločne s takou ležačou časťou, ktorá bude urobená v rámci, alebo teda bude naväzovať na kuchynskú linku. Takže z toho kamnárskeho pohľadu je to všetko dokončené a už teraz treba začať dokončovať vlastne nejaké všetky detaily a celý interiér a v rámci toho sa doladia všetky ostatné veci. No a na nás ostáva už len v podstate elektronika. Tá sa bude pripájať, až keď bude v dome internet, aby to všetko nejako bolo celé prepojené. Takže momentálne kamna sa dajú používať, ale tá elektronika, ktorá riadi prívoz vzduchu, zatiaľ je nefunkčná. Čiže na 100% sa sem ešte budeme musieť vrátiť a už teraz sa tešíme, lebo dom postupne naberá na finálnych tvaroch, takže myslím si, že to bude, dovolím si tvrdiť, nie že doplnok, ale myslím si, že taký stred domu, keďže naozaj to je aj okolo toho komína, stred domu, okolo ktorého sa to bude celé diať. Čiže bude tam kuchyňa a tu bude jedálenský kút, ako nazval pán domu, tak tam bude trucovňa a samozrejme nejaká obývacia časť so schodami, ktoré pôjdu smerom hore. Čiže my sa veľmi, veľmi, veľmi tešíme. Ďakujeme, že ste to pozerali až do konca, ten náš boj, a budeme sa tešiť na ďalšie stavby a veríme, že si ich radi pozrite s nami. Ahoj.